Ferrari. V sobotu o 22. na Jojke. Krásnej bažený výraz, to je ono. Jakoby jsme klepali na nebeskou bránu. Ťuky. Ťuky. Ta. Hezky se usmíváme. Ježku. Vem. Ještě uděláme jednu na vešku. To je super. Prvá, co tu robíš? Hojte to. Nehovor mi teto, som o teba mladšia. Okamžite mi povedz, čo tu robíš. Dělám nový fotky na Instač. Pracuju teď s takovým reklamním sloganem. Naši mrtví jsou u nás šťastní. Znevažuješ naše mrtvoly. Čau. Ježišmarja. Petane, ty tu nebudeš robiť nejaké šibnuté pokusy s mojou senilnou, nesvojprávnou matkou. Ja nie som senilná a nesvojprávna. Aký je rok, mami? Aká je tolerancia? Tak jen se snažím posílit náš nulový marketing, no. Content máme, sale stagnuje. No takto, nebudeš tu z toho robiť cirkus. Príď o chvíľočku na dvor, dobre? Urobíme si také rýchle valné zhromaždenie spoločníkov. Mami, prosím ťa, vylez z tej trúhny. Babi, ale tahle je super. Tak tohle je parádní virální video. No, tak preto som chcela, aby sme sa stretli. Dani, Peťan fotil Beatu v trúhle. Čo? No, na Instač a na Face. Fotky, že u nás sú mŕtvoly šťastný. Ale videá majú väčší impact, že jo? Keď dáš dole Vika, môžeš na nich aj pískať. Jo, opovažte sa do toho fúkať, oče, sú plné. Páry. V sobotu o 22. na Jojke.